Keď si tú kočku a za chvost a hodzím jej ho na hlavu. Nekúkaj nám na, lebo si taká sprostá, jak Jana. Babka s Jankou sa nepekne pohádali. Že od drbo si oddychnem a to ešte väčší drbo, jak aj ostatní sú. Keďže naša rodina je zvyknutá, že sa nehnevajú viac jak pol hodinu, tak uvidíme, dokedy nám to vydrží. Dobre, máme novú nafúkovačku, ideme na to. Máš stojan? O, Janinu chnátu. Teraz máš skrčené prsty jak velociraptor. Postúpili sme, Jana s Helenou už sedza vedľa seba. Čo povieš, Helenka? Poď nafúkovať, ideme do vody, lebo mi je horko. Za chvíľku bude večer. Tak odpadnem. No a ideme ho vyskúšať. Jej, super. Ježišmaria. No. Cez to kobelo si Jany neprejde. Čo neprejde, čo to ešte tu mám koľko. Nechcem pribrať. No a ideme do vody, ľudia. Sú tam môžem aj sociť do nej. No určite nesáď ma, lebo tu je mi Daj mi Hello Kitty. Hello Kitty. Jana hovorí, že ani nemusím tá robiť retardovanú. No. Že neviem dosť názvu. Konečne nebudeš otravovať. Ešte rukavný, keď si dám. Daj ruku. To je tá ochrana Durex. Áno, babička pozná aj túto značku. Love Sex Durex. Používaš dedom ochranu? Toto, čo práve povedala, asi môžeme zverejniť až po smrti. A to tam nedáš? To asi nedám. To sa nehodí. Však to špičkuje, to ma vyondieva. Ja potrebujem. To ešte mám stále to. No užívame si príjemné kúpanie s rodinkou s konverzáciami, ktoré by nemohli ísť ani na platený obsah. Ideme Helenu skovať na izbu a my ideme cvičiť. Áno. Veľmi z toho nadšená nebola, ale my osobne sme sa veľmi tešili. Ja najviac, keďže som videl, že tu majú aj hojstroje a celkom dobre vyzerajúcu posilku už na fotkách. Baví fitness, baví kardio, stano, baví žena, nebaví Jana. Dievčatá mali nožičky, ja som si dal prsia, ramená, triceps a môžeme ísť pozrieť, či to Helenka prežila. Serus, aké máš oko zapálené, serus koča. Nech ide preč. Máme šatečky a mne sa scvrkla košela z Zary a Jana. To ja som to ani nepočul, ty, ona špionské dáva. Ideme na baklavu. Jana neobedovala ani. Jaká je kľudná. Helena, ideme jesť hore. Čo tam je reštika? Všetky boli čokoláda. Nielen čokoláda. No a toto bol krásny rozdiel, keďže na druhé poschodie nikto na večeru nechodí, je tam zákaz detí. Včera sme nepočuli ani vlastného slova a tu je to, že Almázia. Alebo čo? Babička, čo tam nejdeš? Áno, určite, keby ma nohy neboli. No a máme tu hlavný bod programu Cyperská noc. 10 minút to malo začať už showtime Furkejša. Za na to bolo celkom príjemné, obliekli sa do svojich typických krojov, spievali svoje typické piesne, niečo ako my, ale napríklad také Helene sa to vôbec neľúbilo. No a ja neký, čo sú to Mikuláši? To sú cyperské kroje. Však sú není Vánoce. Hádka za ňu zažehnaná, pokračovanie telenovely v ďalšej časti.